Skvelé žarty, úžasné vtipy, veľa chutného jedla a samozrejme tvoji obľúbení ľudia. Všetko toto a ešte viac na teba čaká v tejto veľkej, strednej a malej jedlnej výzve. Toto nie je fér. Dostala som najmenšiu šišku. Wow, mala som šťastie. Moja je oveľa väčšia. No, a aj tvoja. To je len bábätko v porovnaní s mojím. Začnem. Môžeme to rýchlo dokončiť. Počkaj, vlastne použijem svoj iPhone, aby som získal veľa šišiek. Perfektné. Jeden pre každý prst. Áno. Pekné! Teraz som na rade ja. Super. Taký jemný a chutný, nemôžem prestať. Dusím sa! Pomôž! Zachránil som ťa. Počkaj. Čože? Kde sú moje zuby? Som taká hladná. Táto polievka naozaj bodne. Akujem. Všetko je späť na mieste. Wow. A ako to plánuješ zjesť? Je to veľmi chutné. Tak sa cíti, Dobre, Barbie. už mám plán. A ja. Sme géniovia. Super. Milujem šišky. Mohol by som ich jesť celý deň. Každý deň. Tuto budeš musieť zapiť. Ďakujem. Je mi tak teplo. Horím. Vytrž. Ach, nie! Donut. Čo? Zostali už len tely. Aký zmetok. Zaujímalo by ma, čo je pod tým. Pringles? A zase maličká porcia. Andy, čo ty? Wow. Milujem tieto čipsy. Bohom. Barbie, pozri sa. Nedostanem nič. Wow, to je super však. Mám najväčšiu plechovku zo všetkých. Moja je úplne malá v porovnaní s tým. Našťastie sú stále skvelé. Ale môžem to ešte vylepšiť. All compact you. Koláče Moje a Pringles. kulinárske majstrovské dielo. Áno. No tak, pomôž. Čas. Moja rada. Och nie. Ruka sa mi zasekla. Nemôžem ju vyťahnuť. Viem, ako ťa zachrániť. Ako? Nechaj to. Záležitosť pre profesionála. Nie. Prosím. Nie. Pomoc. Moja ruka. Pomoc. Čo? Všetko v poriadku. Som voľný. Rád pomôžem. Hej, skvelé. Hej. Teraz je rád na mne. Wow. Kde začať? Viem. Čo? Čo? Toto všetko veľmi uľahčí. Je mi to ľúto. Začnem toto kolo. Tak malý. Teraz ja? Dostal som zlatú strednú cestu. Wow, celý vedro nie. Nutelly. Nepotrebujem lyžicu. Nutella je tak úžasná. Nie. Hej. Prasiatko. Mohla by si byť ešte neporiadnejšia? Mám nápad. Čas na nápoj. Vidíme, ako sa jej to páči. Dobre urobené, áno. To je kyslé. Som hore. No dovidenia. Na rozdiel od Buffy budem používať lyžicu. Poď. Ach, Nutella.
Je taká úžasná. Áno. Myslím, že si spravím sladký sendvič. Perfektné. To chcem. Máš svoj vlastný Attila? Ďakujem. Akákoľvek nádoba. Moja lyžica sa A ani to je všetko. Pauza na smrť. Čo robíme? Jasné. Potrebujete Neurob, lyžicu, keď máte neurob. prsty. Wow, také pekné. A tiež veľmi chutné. Viem, že vy, chlapci, žiarlite. Čo je to tento raz? Pikantné čili papričky? Ani náhodou. Aká nočná mora. Keď sa pozrieš. Len keď sa na to pozriem, robí mi to horúco. Bude to také pikantné. Ďakujem, páči. Andy. Už sa cítim lepšie. Papi, choď prvá. Nie som pripravený. Choď ďalej. Nemôžem. Môže. Je to také malé. Horúco, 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 horúco. Mám ťa. Ďakujem. To naozaj pomohlo. Andy, ako sa máš? Teraz je rad na tebe, aby si zjedol svoju To sa papriku. nestane. Áno. V žiadnom prípade. Zjedol som svoje. Ty zjedz svoje. No tak, Dobre. urob to. Nechutné. Pripni všetko. Nie. Je to príliš Každý korenisté. posledný kúsok. Dobre. Páli to. Čo? Ďaká. Myslím, že som v poriadku. Dávaj pozor. Andy, opatrné. Stoj. Ups. Nie, toto nemôžem urobiť. Och, nie. Teraz Áno, už je. nemôžeš cúvnuť. Dobre, žiadali ste to. Andy, musíme sa zachrániť. Toto je zlé. Čo to sakra? Čože? Wow, sníval som o tom, že pôjdem do vesmíru? Uvidíme sa neskôr. Zdvihni nohy hore. Človeče, som taký malý panáčik. Wow. Mám pravý. Skúra. Ešte som sa nepozrel. Bože môj. Buffy, poďme začať. Je to príliš malé náhanie. Ďakujem za sledovanie. Toto jednoducho nie je tvoj deň. Aha, loser. Nájdem spôsob, ako sa s tým zabaviť. Vidíš? Perfektné. Chcem čipsy. Dovidenia. Dovidenia. Môžem vyrobiť z tejto malej bábky. S kvapkou lepidla môžem vyrobiť rozkošnú sponku. Super, pozri na to. Ruky naspäť. Pohnite dlaňou. Áno. A to mi pomôže upokojiť sa.
Môj klip je oveľa lepší než ten. Vlastne, mám lepší nápad. To je teda niečo. Prestaň! Ako to robíš? Perfektné. Dobre, nechaj ma to skúsiť. Nie, tento prípad je celý môj. Aspoň mám najväčšiu pápiku. Bingo! Ťahujem sa! A pár stehov zo mňa robí začiatočníka. Peňaženka. Áno! Úžasné! Toto je môj... Odíď. Dovidenia. Prihláste sa na odber nášho kanála, aby ste nikdy nezmeškali žiadne z našich videí.